Je tu ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. Mám veľmi málo času, asi 7 minút, tak sa hneď dáme do práce. Nastavím si šipku, možno, že ju už aj mám z minulej lekcie. A pokračujem. Som čierny, mám dve veže, dve ľahké figúry. Super má dve veže a tiež dve ľahké figúry. Visí mi tento jazdec na C1. Superovi nič podobné nehrozí. S tým jazdcom by som mohol odísť, ale aj tam o neho prídem na poli E2. Môžem ustúpiť na pole D3, B3. A lepšie bude asi to pole B3, čo bude interferencia. Preruším spojenie medzi týmito dvomi vežami. Bielý, ak chce tú vežu zachrániť, bude musieť ňou ustúpiť na pole B4. A ako ju potom získam? Nevidím, čo ďalej. Takže jazdec na B3, veža na B4. Sice na tú vežu by som mohol zaútočiť aj z iného pola dámov, lenže on sa mi potom to vežo vráti naspäť. Alebo ešte lepšie, pokusí sa utiec cez toto pole, cez pole A4. Ale ten prvý ťah sa mi pozdáva a vzhľadom k tomu, že mám tak výnimočne málo času, by som ten prvý ťah zahral, pretože iné mi nenapadá. Takže jazdec na B3. Aby riešil tú dilemu biely za mňa, rozhodol sa obetovať kvalitu. No a môžeme si pozrieť v komentároch, čo by sa stalo po tom ústupe veža na B4. Ja by som mohol zobrať takto pešiakom. To som vôbec si nevšimol. Dobre, takže ideme na úlohu číslo 2. Možno, že poslednú v tomto dieli. Takže som čierny, mám dámu a jazdca. Takže v tomto hľade som na tom lepší ako čierny. Král je celkom exponovaný, takže keby som dal šach z pola H6, nehrozí ma, takže dáma na H6 šach, jediné pole, kde môže biely ísť, je pole F5. No a teraz je otázka, či mám vymeniť dámy alebo hľadať niečo viacej. No, hrozí mi tu ten mat, buď
spola, iba spola g7, pole d8 je kryté jazdcom. Takže prvý ťah by mal byť jasný, musím tam ísť s tou dámou. Nie. Jednoťahový mat. No. To je ten, tento raz je to holubý chvost. Tento mat sa stane vtedy, keď dáma dá mat. Takže dáva šach z diagonálne blízkeho pola. Je podporovaná priateľskou figurou a v našom prípade to priateľskou figurou je dokonca král. A dve polia, ktoré táto dáma nepokrýva, sú blokované súperovými figurami. V našom prípade tieto dve polia nepokrýva dáma, ale sú blokované dámou a našou vlastnou. No, musím končiť tento neúspešný diel. No ale verím, že keby som sa tak veľmi neponáhľal, tak by som tento mat, tento holubičí chvost našiel. Je čas vypariť sa.